Často mi píšete, že sa cítite zaseknuté. Pridávate príspevky, ale dosahy a sledovateľia nikde. A ak je to aj tvoj prípad, tak tu sú 3 tipy, ako začať raz na Instagrame. Prestaň sa naháňať za dokonalosťou. Na začiatku som trávila hodiny tým, aby bolo moje video dokonalé a potom ledva získalo 200 pozretí. Zlom nastal, keď som začala tvoriť jednoduchšie a pravidelne, namiesto toho, aby som čakala na dokonalý nápad. Instagram uprednostňuje konzistenciu a hodnotu nad dokonalosťou. Po druhé, vytváraj obsah, ktorý zastaví scrollovanie. Spýtaj sa samej seba, prečo by mal niekto sledovať toto video. Používaj pútavé začiatky, rieš problémy svojej cieľovky a používaj text v prvých sekundách svojho videa. A po tretie, zapájaj svoje publikum. Instagram miluje interakciu. Pýtaj sa na názor a používaj výzvy k akcii. Napríklad, napíš mi do komentára svoje ciele na tento rok. Alebo komentuj nejaké slovo a ja ti pošlem ďalšiu hodnotu do správy. Ja som to takto urobila a nie len, že sa zvýšili moje dosahy, ale zvýšilo sa aj zapojenie od publika. Tieto 3 kroky mi pomohli získať 39 000 sledovateľov iba za 9 mesiacov a tvoriť obsah, ktorý pomáha ďalším ženám rásť a napredovať. Tak teda komentuj slovo tajomstvo a pošlem ti môj e-book zadarmo, kde ti odhaľujem, ako som získala 39 000 sledovateľov.